Vítajte v mojom televíznom štúdiu, priatelia. Toto štúdium je mojím dočasným. Nachádzame sa v škole. Začal teda druhý semester školského roka 2021-2022. A ja som sa ocitla v pozícii učiteľa, dočasného učiteľa filmu, televízie, multimediálnej produkcie a grafického dizajnu. Taktiež teda budeme tvoriť živé vysielanie. Je to YouTube channel našej školy, kde študenti prinášajú najnovšie správy pre našich študentov a učiteľov o dianí na našej škole. A čo ja viem o týchto predmetoch? Ako ja viem prispieť? Absolútne nič. Nula. Život nás vedie rôznymi cestičkami a povedzte mi, nebol toto osud? Sama sa snažím naučiť čo najviac od týchto študentov. Majú už väčšiu skúsenosť s YouTube channelom, vysielaním. Dúfajme, že to teda prinesie nejakú úrodu a odzrkadlí sa to aj na tomto kanále. A takto to vyzerá, keď 6 hodín denne študentom pripomínate, aké je dôležité mať ochrannú masku na tvári. A moja schránka učiteľa, po ktorej som sa dozvedela po 5 mesiacoch. Kto o ňom ešte nepočul? eBay je internetový nákupný portál, známy po celom svete, na ktorom môžete nielen nakupovať, zúčastňovať sa rôznych aukcií a dražieb, ale taktiež predávať. Zakúpiť môžete tovar úplne nový, taktiež z druhej ruky, teda použitý, a môžete nájsť od módy, záhradníckych pomôcok, kozmetiky, bicyklov až po automobily. Ja na eBay nielen nakupujem, ale taktiež predávam, a o moju skúsenosť, moju cestu ako predajca na eBay po dobu, teraz už to bude 14 mesiacov, by som sa chcela s vami dnes podeliť. Nie po veľmi veľkom prieskume som sa rozhodla teda objednať dodávky tovaru, produktov od rôznych predajcov. Ja mám osobne skúsenosť s troma dodávateľmi. Začala som jedným, ktorého som našla na Facebook Marketplace. Tovar od tohto nemenovaného facebookového predajcu prišiel zničený, po záruke, a preto väčšina tovaru, ktorý teda táto zásielka obsahovala, nebola vhodná na predaj. Potom som si našla jednu likvidačnú firmu a jedného veľkopredajcu. Likvidačnú firmu, ktorú som ja teda tiež na začiatku využila, som nemala veľmi dobrú skúsenosť. V podstate na ich stránke oni uverejnia 3-4 zábery z krabice, ktorú teda vy môžete si zakúpiť. Z obsahu tejto krabice vidíte na tých záberoch naozaj veľmi málo, a to sa mne nevyplatilo. V podstate v decembri mi prišla dodávka tovaru, jesenné dekorácie a halloweenské kostýmy, ktoré teda v decembri nikto nekupoval. Najspokojnejšia som bola s veľkopredajcom Wholesale Ninja, pretože ich tovar nie je po záruke, prichádza vo veľmi dobrom stave. Veľkopredajca, od ktorého teda odoberám momentálne tovar, ponúka rôzne kategórie. Ja sa osobne zameriavam na starostlivosť o telo a kozmetiku. A ako to funguje? V určitej kategórii si môžete vybrať dodávku, koľkých produktov si teda želáte, 100, 200, 300, 400, 500 a 1000 produktov v jednej zásielke. Čím viac objednávate, tým cena za jeden kus je nižšia.
Dodávací list k zásielke neexistuje, v podstate neviete, čo dostanete. A každá zásielka je úplne iná. Dostala som jednu zásielku, ktorá mala nadmerné množstvo zubnej pasty. Posledná dodávka, ktorú vidíte za mňou, na ktorej pracujem, má veľa krémov na tvár, rôznych masiek. V lete som dostala taktiež zásielku plnú vitamínov. Ja vám teraz ukážem, ako taká objednávka, dodávka vyzerá a ukážem vám taktiež, ako takýto biznis funguje. Moja posledná objednávka pozostávala z 500 produktov, prišlo mi 5 takýchto veľkých krabíc a ako sa mi vidíte, produkty boli veľmi pekne poukladané, nevidno žiadne poškodenie, postupne som ich vybrala z krabice, kontrolovala dátum expirácie. Taktiež v tejto krabici bola menšia krabica, v ktorej v iglitovom vreci boli také produkty, ktoré môžu vytiecť alebo teda môžu istým spôsobom sa ľahko poškodiť. Tentokrát mydlo na ruky nebolo dobre dovreté a tekuté mydlo a preto sa vylialo. Potom si produkty všetky vyložím takto na stôl kvôli tomu, aby som videla, čo mám. Produkty sa najlepšie predávajú v dvoch alebo v troch. Potom ich nafotím pre ponuku a taktiež potrebujem ich odvážiť. V ponuke zadám všetky špecifika produktu, cenu, rozhodnem sa, či chcem dať do aukcie, či chcem umožniť na lepšiu ponuku. Automaticky sa vypočíta poštovné a po zadaní teda sa produkt pridá do môjho eBay obchodu. Počas mojej cesty som sa stretla už veľmi veľa skémerov, teda ľudí, ktorí chcú si nechať tovar, ale teda pýtajú svoje peniaze naspäť. Veľakrát tvrdia, že zásielka im nebola doručená, i keď teda číslo o doručení teda tvrdí, že teda bolo to doručené na adresu, ktorú oni zadali. V tomto prípade ich odporúčam na americkú poštu a s federálnou organizáciou naozaj sa nikto nechce dať do konfliktu. Taktiež sa mi stalo, že pani zakúpila veľké množstvo liniek na oči a potom tvrdila, že sú staré, nepoužiteľné, tak som jej navrhla, teda, že mi tovar pošle naspäť, ja zaplatím spiatočné poštovné a peňažky jej vrátim. Potom som od pani už nepočula a tovar nevrátila. A ako hodnotím svoje teda pôsobenie na eBay? Milionárom som sa teda ešte nestala. Kozmetika, to sú naozaj malé položky, na ktorých môžete zarobiť. Pre mňa tento môj eBay biznis začal iba ako zabavka. V podstate, čo sa mi na tom páči, je, že rukami mi prejde veľmi veľa produktov a veľmi veľa z nich si sama teda ponechávam a môžem ich vyskúšať teda za určite nižšiu cenu, ako by som zaplatila, keby som ich zakúpila v obchode. A veľakrát moje dodávky obsahujú produkty, ktoré využijeme, hlavne teda proti bolesti hrdla, vitamíny, multivitamíny. Takto zo mňa ten milionár naozaj nebude. Po 8 rokoch sa mi to podarilo. Podaril sa mi zakúpiť taký vianočný darček pre Rickyho, ktorý vyčaril úsmev na jeho tvári. Bol to moment prekvapenia, pretože takéto niečo odo mňa nečakal. O čom hovorím? Segway Drift, elektrické korčule. Tento inovačný dopravný prostriedok bol stvorený na rýchly pohyb na kratšie vzdialenosti. Stačí korčule nabiť po dobu 3 hodín a sú
pripravené na jazdu. Ak náhodou teraz očakávate, že vám ukážem, ako tieto korčule fungujú, tak haló, asi sa ešte nepoznáme, volám sa Andrea. Naučiť sa jazdiť na týchto elektrických korčuliach je veľmi nenáročné. Sú to samovyvažovacie korčule, treba nastúpiť a prenesením váhy dopredu alebo dozadu dávate signál, kam chcete ísť. Ja vám teraz predstavím Kyla, jedného z profi One Wheel jazdcov tu v USA a on spolu s Rickym testovali tento vianočný darček. Hello sir, how can I help you today? Welcome to Segway. Would you like to buy an electric vehicle? This is the fun warehouse. A tu je ešte zo pár základných informácií o týchto korčuliach. Váha 7 kg, každá z týchto korčul váži 3,5 kg. Rýchlosť, ktorú môžete dosiahnuť, je 12 km za hodinu a pri plnom nabití môžete si užívať jazdu po 45 minút. Prichádzam s veľmi jednoduchým projektom pre vás. Budeme potrebovať zaváraní nové poháre rôznej veľkosti, bielú farbu, sódu bikarbónu, nejakú nádobu na zmiešanie farby. Potrebujeme len trošku farby, do ktorej prisypeme postupne sódu bikarbónu. Miešame, až kým nevytvoríme takú hustejšiu pastu. Potom túto pastu začneme nanášať na naše poháre. Mne sa štetec zlomil a tak som iba používala špongiu. Naniesla som dve vrstvy farby alebo tejto bielej pasty na moje nádoby. Dávala som pozor, aby som zakryla všetky prázdne miesta. Taktiež odporúčam dve alebo tri vrstvy, druhú alebo teda tú tretiu vrstvu. Treba nanášať farbu takým skôr ťapkaním a vytvoriť nepravidelné také ťahy alebo ďobky na našej nádobe, aby sme vytvorili textúru podobné hline alebo teda takej cementovej steny. Tu už vidíte, ako vyzerajú moje nádoby po uschnutí a čo s nimi. Ja som sa ich rozhodla naplniť takýmito sukulentami a kaktusmi, ktoré som zakúpila v jednodolárovom obchode. Použila som penu alebo taktiež dala som dva tieto kvetináčky dokopy, obalila som ich papierom, vložila do nádoby, presne mi tam zapadli. Povrch som pokryla machom, ktorý som však neprilepila, iba som to tam tak poukladala. Mám v pláne tieto nádoby aj teda kaktusy, sukulenty znova použiť. Popritláčala som to poriadne a zase vložila sukulent alebo kaktus, ktorý som chcela použiť. Vytvorila som aj zelený podobným spôsobom a potom som sa rozhodla
dve nádoby teda použiť ako svietníky. Jeden z nich som klasicky vyplnila teda polystyrenom, na to použila potom mach na povrch, jeden som naplnila rýžou a takto vyzerajú. Našla som aj takéto nástenné nálepky, ktoré už mám niekoľko rokov. Na druhú stranu som nalepila obojstrannú pásku a takto som ich prichytila na moje nádoby. Našla som 3 také fialové a 3 červené a tu už je výsledný produkt. Dúfam, že toto bola pre vás dobrá inšpirácia a túto techniku malovania využijete aj na niektorý z vašich projektov. Thank you.